Dobrý deň, milí priatelia. Chcem dať také nejak doplňujúce video k tomu, čo hovorí aj profesor Garjajev. A jedná sa o význam a dôležitosť toho, čo rozprávame. Vlastne všetko, čo vypovieme nahlas, vydáva určitú frekvenciu a slová, ktoré hovoríme, sú ako keby kódy. My ako keby čarujeme v tom vesmíre a ovplyvňujeme to, čo sa bude diať. Takže vás chcem poprosiť a doporučiť vám aj kvôli vašemu zdraviu a kvôli vašemu blahobytu. Keď sa s niekým rozprávate a ako príklad sa vás niekto pýta, ako sa máte, tak radšej vám doporučujem klamať. Normálne si vymýšľať a hovoriť veci ako mám sa dobre, všetko je v poriadku, darí sa mi, som zdravý alebo zdravie sa mi zlepšuje, rodinka je v poriadku, teším sa, takisto finančne mám absolútny dostatok a plánujem pekné dovolenky alebo oddych, v práci sa mi darí, robím to, čo ma baví, alebo pripravujem sa na to, čo ma bude baviť. Vzťahy v práci mám vynikajúce, tak to vám doporučujem. Hej. Respektíve, ak máte s týmto problém, tak radšej mlčte. Ale myslím, že je v tejto situácii, v akej sa nachádzame, je vhodné, a vyskúšajte to, prosím vás, mesiac klamať. Je to také pozitívne klamstvo. Ako sa máš? Mám sa výborne. Všetko je v poriadku, mám dostatok, takisto. Keď sa vás niekto bude pýtať, samozrejme, ľudia idú potom hlbavejšie, no a čo vlastne ten váš žalúdok, alebo keď vedia, čo vás trápi, hej, povedzme vaše kĺby, alebo vaše zdravotné problémy, tak áno, je to všetko už dobré, je to na dobrej ceste, cítim sa podstatne lepšie, vynikajúco spím, normálne klamte. Čo sa tým bude diať, tak vlastne vy si budete programovať váš vlastný mozog, vašu hypofýzu, epifýzu a začne sa svet okolo vás meniť. Aj ľudia vás začnú trošku inak vnímať a uvidíte, dajte tomu tých niekoľko týždňov, doporučujem 1 mesiac pozitívneho klamstva. Možno, že ste v skutočnosti pozitívny človek. Ja len vám chcem pripomenúť, že ako to vlastne funguje. Vlastne my takto programujeme seba aj ten svet. Tá matrica okolo nás je živá, nás počúva a tie vibrácie vlastne ovplyvňujú naše telo. Naše telo pozostáva, myslím, že minimálne z 80% z vody a voda je programovateľná. Dokázali to aj viaceré pokusy, keď povedzme sa pod pohár vody sa dá nejaká pozitívna informácia a pod druhý pohár vody sa dá niečo škaredého, nejaká negatívna, tak aj tá voda je iná a keď je zmrznutá, tak vytvára jedna pekné kryštáliky, krásne a druhá také škaredé. Bol jeden japonský vedec, ktorý toto robil. A tým, že vlastne že sme z vody, tak my vlastne touto frekvenciou programujeme vodu, ktorá je v nás. Vesmír, ktorý je okolo nás, tiež je celý živý. Sú tu bytosti, môžeme im povedať nejakí elementáli, alebo alebo nejakí aneličkovia, ktorí takisto nám prinášajú jedno alebo druhé. Takže tá príroda okolo nás je živá. Doporučujem vám preto, priatelia, šťastný a dobrý život, ale všetko závisí od nás. My sme tí bohovia, ktorí programujeme tento vesmír. Takže prosím vás, hovorte pozitívne, pozitívne slová, radosť, šťastie a nepoužívajte, tiež vám chcem doporučiť, nepoužívajte zápory s negatívnymi slovami ako príklad. Nemám sa zle, mozog počuje, mám sa zle. Keď poviete, nič ma nebolí, to znamená, že ako bolí. Organizmus počuje, alebo mozog podvedomie počuje slovo bolí. Takže miesto toho nič ma nebolí, áno, cítim sa fajn, som v dobrom stave, mám dobrý pocit,
Miesto toho nemám sa zle, hovorte mám sa dobre. To je tiež vlastne, každé aj tá predpona nie s negatívnym slovom podvedomie počúva ako negativitu. Takže toto je moje také doporučenie. Mám sa dobre, som šťastný, mám dobré vzťahy, začínam si rozumieť s ľuďmi, so šéfom si dobre rozumiem, s kolegami, s deťmi, s manželkou, s manželom. Mám vynikajúci vzťah. Takže tak. A potom, čo sa bude diať, vlastne vy sami si automaticky začínate preprogramovať svoj vlastný život a budú sa vám diať veci, ktoré vám budú napomáhať tomu, čo rozprávate. Takže to sa bude naplňať všetko. Postupne do toho dáte aj dobrú emóciu, možno, že sa na tom aj zasmiejete, keď budete takto pozitívne si vymýšľať pozitívne veci. Možno, že naozaj sa všetko je v poriadku u vás. Len vás upozorňujem, že teraz sa to zintenzívňuje, ten svet je viac a viac taký zrýchlený, to znamená to, čo rozprávame, sa oveľa rýchlejšie materializuje. Je to ako keby programovanie, zaklínanie. Hej. Tie slova, čo hovoríme, to je normálne zaklínanie samých seba aj okolia. Aj na iných ľudí, prosím vás, rozprávajte, je to dobrý človek, alebo radšej o ňom nehovorte nič, žiadne negatíva, pretože vlastne aj ten druhý človek, to sme vlastne my. My hovoríme len svoje zrkadlo, v akom ho vidíme. Takže radšej buď mlčíme o tom človeku, ale povieme, no áno, je taký, aký je, ale hovoríme len pozitívne. Áno, bol by som rád, keby bol napríklad viacej vľúdnejší alebo lepšie počúval. A takéto pozitíva skôr je, áno, bolo by dobre, keby sa lepšie učilo to dieťa, alebo keby ma viac počúvalo, keby tá žena bola na mňa príjemnejšia, ale nehovoríme žiadne negatíva o nej. Takže prosím vás o tento mesiac do konca tohoto roku pozitívne vymýšľanie a som zvedavý aj na vaše reakcie, ale tak toto funguje. Vlastne potvrdil to aj doktor Garajev, ktorý vraví, že slova a vety, ktoré vyslovujeme, sú zaznamenávané a vplývajú priamo na našu genetiku. Takže si ovplyvňujeme vlastne naše podvedomie, našu genetiku, náš organizmus, naše orgány, naše vzťahy, takisto aj finančné veci. Áno, mám dostatok, áno, všetko, idú mi platby, ako platím všetko, čo mi prichádzajú na všetky šeky a všetky proste faktúry, mám peniaze. A teším sa z budúcnosti, teším sa z toho, že... A povedzte, na čo sa tešíte, hej, napríklad na Nový rok, na oslavy, aj na Vianoce sa tešte, prosím vás. Takže je to tak. Ja sa tým tiež riadím, občas mi to nevyjde, ale všetci sme ľudia, ale hneď sa napravím a keď niečo poviem, naozaj nejakú sprostosť, tak 3-krát za sebou mažem a vesmír to vymaže a idem zase do pozitivity. Priatelia, prajem vám pozitívny mesiac, ide aj trošku mesiac, kde by sme mali trochu postiť. Však viete, každý sám si to preložíte do svojho jazyka, čo je to postenie. Proste jesť menej radšej, jesť zdravšie, vyhybať sa opiatom, alkoholu a týmto veciam, pokiaľ môžeme znížiť alebo obmedziť na malé dávky. Prajem vám všetko dobré, priatelia, krásny deň.